Bystrickej ulici, rovno teda občania budú asi poznať, mostík, železný mostík oproti polícii, je teda v dezolátnom stave. Neviem v tejto chvíli ani či a komu vlastne patrí, kto to postavil alebo dal postaviť, či je to práve otázka na vás, ale každopádne chcem sa spýtať, keďže je už v tak dezolátnom stave, že možno o mesiac tam minimálne zábradlie sa zrúti do toho potôčika, tak v podstate, že čo s tým a že či vy vôbec s tým niečo chcete a mienite a môžete robiť? Tak táto lávka alebo mostík, alebo neviem teda, ako to nazvať, lebo nemáme to oficiálne ani zaradené v majetku, takže neviem, lebo tam býva oficiálny názov toho, čo to je, keď to máme v evidencii. Ale je pravdou, že nepatrí nikomu, nie nikoho, pretože my ho v evidencii nemáme. Zrejme to bola nejaká aktivita v akcii Z, alebo ja neviem, a nikdy sa to do majetku mesta ako takého do evidencie nedostalo. Ale pokiaľ to slúži tým ľuďom, tak určite, že zo správy majetku nechám zhodnotiť ten stav a pokiaľ bude možné zrekonštruovať, tak ho zrekonštruujeme a pokiaľ to dovolia poveternostné a klimatické podmienky, tak určite aj teraz ešte v čo najbližších dňoch. Takže neviem, nebol som tam, pokiaľ mi ostane trochu času, dúfam, že už mi niekedy aj zostane nejaký čas, tak tam sa pôjdem aj osobne pozrieť a počkám, aké navrhnú to riešenie, či to úplne celé vymeniť, alebo nejakým spôsobom zrekonštruovať, pokiaľ to bude možné a tie ostatné nejaké časti toho mostka alebo lávky sa budú dať využiť a budú pomerne bezpečné. Nie je to skutočne nikoho, ale pokiaľ to tí ľudia využívajú, tak by sme to zrekonštruovali a nech to môžu užívať ďalej. Pretože ja osobne sám neviem, ako je to frekventovaný ten mostík alebo tá lavička, kto ho využíva, či tam niekto aj prejde. Pretože dosť to smerovanie tých peších je ovplyvnené, ja neviem, rôznymi novými stavbami, investíciami, pretože napríklad popri Tesku, tam keby bol niekde takýto mostík, tak tam veľmi dobre viem, že tam chodí peších neskutočne. Takže ale tu neviem, nemám ani prehľad, ale pokiaľ chodia, tak sa to pokúsime buď teda zrekonštruovať, alebo nahradiť novú lávku. Čiže každopádne sa k tomu hlásite a chcete to opraviť. Určite áno. Keď tí ľudia to používajú, tak zrejme asi majú na to nejaký dôvod a že to potrebujú a keď to potrebujú, tak mesto by to malo zabezpečiť.